chlapče, gramatiku Y je zbytočný. Čitateľ, keď vidí hrúbku, hneď sa lepšie stotožní. Neuč sa fyziku a matiku, netráp sa s príkladmi, veď emócie víťazia nad dátami a číslami. Neuč sa ani depis, je to utrpenie veľké, mať ten pocit déjà vu, keď si pustíš správy v telke. Netráp sa so zemepisom, veď hranice sa menia a s krčmi ťa zväzie autopilot, tak na čo poznať územia? Chceš byť nebodaj vzdelaný suchár ako Matej Bell, ako Bernolák, Štefánik, Murgáš a Banič, to naozaj by si chcel. Chceš študovať roky a rozumami ním otravovať vzduch, tak pozri sa okolo, veď vzdelaní ľudia sú vyhnutý druh. Chémiu sa neuč, čo ak stane sa seba doktor, budeš frflať na systém, ak pacientom cítiť odpor. Neuč sa ani jazyky, veď každý z nich je iný a už teraz ti nikto nerozumie, tak na čo sa trápiť s nimi? Na nič ti, synku, bude aj biológia, veď tu často nahrádza ideológia. Hlavne sa, chlapče, staraj, aby sa nestal z teba učiteľ, toho nikto nemá rád, je to úhlavný nepriateľ. Chceš byť nebodaj vzdelaný suchár ako Matej Bell, ako Bernolák, Štefánik, Murgáš a Banič, to naozaj by si chcel. Chceš študovať roky a rozumami iným otravovať vzduch, tak pozri sa okolo, veď vzdelaní ľudia sú vyhnutí. Chceš byť nebodaj vzdelaný suchár ako Matej Bell, ako Bernolák, Štefánik, Murgáš a Banič, to naozaj by si chcel.